Košiciach sa začala druhá etapa modernizácie električkových tratí. Nenávratný finančný príspevok takmer 90 miliónov eur na jej realizáciu získalo mesto v rámci programu Integrovaná infraštruktúra. Stavbu bude realizovať spoločnosť Eurovia SK. Poučili sme sa z chýb, ktoré sa diali v roku 2014 a 2015. Táto stavba sa bude robiť etapovite. Robí ju silný partner, nadnárodná spoločnosť, ktorá verím, že bude mať dostatok kapacít, aby všetko zvládla. Celá rekonštrukcia bude rozdelená na 8 častí. Úsek od Krajského súdu po kruhový objazd na Moldavskej, vrátane objazdu, križovatka VSS, Zimná ulica až po obratisko pri Botanickej záhrade, vrátane obratiska, Komenského ulica a úseky na triede SMP. Prvým úsekom rekonštrukcie je trať od Zimnej ulice až po obratisko električiek pri Botanickej záhrade. V priebehu nasledujúcich týždňov sa práce rozšíria aj na Komenského ulicu. Budeme robiť pravidelné kontrolné štatutárne dni každý týždeň na úrovni mňa, námestníka alebo riaditeľa magistrátu. A v tých častiach, ktoré sú mimo obytných zón, napríklad križovatka VSS, a aj v iných častiach, ktoré nebudú pri obytných zónach, sa budeme tlačiť na zhotoviteľa, aby robil na viacero zmien. Práce na tratiach by mali byť hotové na jeseň roku 2018. Do zmluvy mesta s Euroviou sú zahrnuté aj sankcie za prípadné omeškanie pri stavbe, zhotovovaní vád či porušenie z hľadiska technických noriem a bezpečnosti práce. V nasledujúcich dvoch rokoch by sa Košičania mali pripraviť aj na viaceré dopravné obmedzenia. Prvý ich pocítia cestujúci električiek a autobusov MHD. V jednotlivých úsekoch, ako budú prebiehať práce, bude odstavená električková doprava a bude nahradená autobusmi. Od 22. novembra je uzavreté obratisko pri Botanickej záhrade a ulice Zimná a Božiny Nemcovej. Linka 7 bude premávať na amfiteáter, kde bude mať svoju konečnú zastávku, a linka R4 električková sa ruší. Mesto nebudú posilnené spoje na linke R3 a R7. Zmenia sa aj trasy autobusov, ktoré premávajú týmto uzlom. Linka číslo 12 bude premávať po Vatsonovej ulici priamo na zastávku Amfiteáter. A linky číslo 19 a 22 budú premávať len po ulici Letnej a na ulicu Komenského, kde budú zastavovať na zastávke Poliklinika Sever a následne pokračujú na námestie Maratónu mieru. Úplne uzatvorená bola zatiaľ len Zimná ulica. Hlavná obchádzková trasa pre motorové vozidlá vedie po väčšej časti Vocnovej ulice a ulice Československej armády. Plán obchádzkových trás nájdete aj na webovej stránke mesta. Košické Vianoce majú už niekoľko rokov prívlastok rozprávkové. Aj tento rok pripravuje mesto bohatý program a prekvapenia, ktoré hlavnú ulicu premenia na rozprávkovú vianočnú krajinu. Už tento týždeň sa začalo so zdobením vianočného stromčeka. K 1000-metrovej reťazi pribudne ešte jedna s viac ako 6000 letkami. Na dolnej bráne bude veľký 6-metrový aniel. Osvetlíme aj 6 stromov v parku pri dolnej bráne. V parčíku pri kaplnke svätého Michala pribudnú 2 1,5-metroví anieli. V parku medzi štátnym divadlom a Imakulátov, ktorý patrí deťom, urobíme z jednej aj z druhej strany vstup do týchto parkov vo forme veľkých hviezd, ktoré budú mať 5x5,2 metra. Slávnostné otvorenie rozprávkových Vianoc bude tradične 5. decembra o 17. hodine pri Imakulate. Zaujímavý program je však naplánovaný až do 23. decembra. Adventné nedele budú zamerané na duchovnú stránku Vianoc. Budú venované kresťanským alebo vianočným zvykom nielen u nás, ale aj tým, aké mali napríklad ktoré mali napríklad karpatskí Nemci či Maďari, čiže bude to naozaj trošku iné a robíme to s klubmi národnostných menšín. Atmosféru na trhoch dotvorí aj vianočné rádio. Piesne slovenských aj zahraničných interpretov budú na hlavnej ulici znieť cez týždeň do 21. hodiny, v piatok a cez víkend až do 22. Chýbať nebude ani primátorský punč. Ocenené organizácie z výťažku primátorského punču budú 4. Haliganta, potom je to klub Foresta Gampa, organizácia Miesto pod slnkom a poslednou organizáciou bude organizácia Podané ruky. Veľkolepý bude aj Silvester. Na pódiu sa objaví niekoľko hudobných hviezd a nový rok privítajú Košice neodmysliteľným ohňostrojom. Zimné novinky si pre návštevníkov pripravila aj Košická zoo. Už 5. decembra sprístupní dve nové zimné expozície. Pribudne zimovník pre brodivé vtáky. Pre nováčikov v Košickej zoo Damanov. Čo sú najbližší príbuzní slonov, by sme mohli povedať, ale veľkosťou sa ponášajú asi najviac na Tatranské svište.
sú pri expozícii Surikat. Novinkou v zoo je aj bufet priamo v centrálnej zóne pri Levoch a Tuleňoch. Jeho súčasťou bude aj polifunkčná klubovňa. Aj tam môžu návštevníci načerpať nové vedomosti pri prednáškach a diskusiách, napríklad o ochrane prírody a divých zvierat. V predvianočnom období pribudne v zoo sviatočné osvetlenie, aj preto bude otvorená až do 17. hodiny. Prvá etapa odlesňovania v smere od Čermelá na Jahodnú sa už skončila. Výrub však bude pokračovať ďalej v smere od Alpinky cez Jahodnú až po hranicu okresu Košice okolie. Ukončiť by ho mali 16. decembra. Vodiči tak aj naďalej musia od 8. do 15. hodiny využívať obchádzkovú trasu cez Drustevnú pri Hornáde a Kysak. Lesníci úsek do 2 rokov opäť zalesnia tam, kde sa neobnoví sám. V podmienkach košických mestských lesov dochádza k prirodzenej obnove porastov až na 85% odlesnenej plochy. Miesta bez prirodzeného zmladenia, na ktorých by hrozila erózia už v najbližšom roku, zalesnia lesníci na jar alebo na jeseň. Doplnia najmä taký porast, aby bola zabezpečená stabilita svahu voči zosuvom ohrozujúcim cestnú komunikáciu.